V Liptovskom Hrádku máme už 90 rokov podnik, ktorý sa stará o to, aby lesy nielen na Slovensku, ale aj v rôznych krajinách na svete boli živé, zdravé a pravidelne obnovované. Na túto milú slávnosť prijalo pozvanie veľa vzácnych hostí z celého Slovenska, aj bývalí zamestnanci Semenolesu. Korene vzniku organizovaného seminárstva na Slovensku siahajú do obdobia rozpadu Rakúsko-Uhorskej monarchie a vznik prvej Československej republiky. Prvé snahy o spracovanie semenej suroviny na Slovensku spadajú do roku 1921, kedy z iniciatívy riaditeľa štátnych lesov v Liptovskom Hrádku Juraja Martinku využili staré drevené sklady na uskladnenie šišiek a zriadila sa veľmi primitívna lušterňa lesných semien v Liptovskom Hrádku. Slavnostný program sa uskutočnil vo veľmi netradičných priestoroch, pretože pracovníci Semenolesu prerobili svoj nový foliovník na spoločenskú miestnosť. Musím povedať, že je to symbolické, pretože ich prácou a poslaním je robiť také malé zázraky. Z takmer ničoho, drobuškého semienka, vypestovať mláďatá naozajstných budúcich lesných obrov. Vážené dámy, vážení páni, lesné genetické zdroje a ich ochrana predstavujú jednu z kľúčových oblastí lesného hospodárstva. A práve semenársky závod v Liptovskom Hrádku, ktorého 90. výročie založenia si v týchto dňoch pripomíname, zohráva významnú úlohu pri produkcii druhovo a geneticky vhodného lesného reprodukčného materiálu ako jednej z podmienok uplatňovania trvalo udržateľného obhospodarovania lesov. Tento špecializovaný závod sa tak radí po boku Topolčianok, Žarnovice, Kriváňa a ďalších závodov, závodom s najdlhšou tradíciou. My už môžeme dneska povedať, že všetky zelené veci v rámci mesta Semenoles robí a aj bude robiť už len preto, že má veľmi zdatných pracovníkov a na budúci rok pripravujeme projekty, ktoré už za ich odbornej profesistickej spolupráce budú realizované v oblasti kultúrneho domu a v oblasti výstavby 68 bytových jednotiek. Súčasťou oslav bola aj prehliadka prevádzky Semenolesu. Navštevníci mali možnosť prezrieť si celú prevádzku malou exkurziou, kedy navštívili všetky pracoviská, ktoré sa v Liptovskom Hrádku nachádzajú. Áno, máme boxy na uskladnenie optimálnych zásob. To sú zásoby semena, ktoré nám slúžia na prekonanie neúrodných rokov. V rámci fakulty lesníckej sme tu chodili so študentami na učebné praxe. Okrem toho sme intenzívne pracovali na nových technológiách pestovania sadbového materiálu a proste všetkých nových vecí, ktoré sa úspešne aplikujú v rámci zalesňovania, pestovania lesa a zabezpečenia lesa pre budúce generácie. Semenárstvo, školkárstvo, je to špecifická činnosť, potrebuje dobrý fortiel. My tu máme odborníkov dobrých, nie len v samotnom Hrádku, centrále, ale aj na strediskách, ktoré máme po celom Slovensku. A spolupráca s generálnym riaditeľstvom, myslím si, že bola, je dobrá a pevne verím, že vzájomnými silami zvládneme aj tie ťažké podmienky ekonomické, ktoré sú pred nás kladené. Pripíjam v mene nás všetkých na oslavu jubilanta 90-ročného na to, aby sa mu darilo, aby jeho činnosť bola na prospech závodu, na prospech podniku a celej spoločnosti lesníkov, ktorí zodpovedajú za obhospodarovanie
slovenských lesov. Na zdraví. Dnes do Liptovského hrádku prišlo veľa významných hostí z celého Slovenska a rovnako ako oni aj my želáme podniku Semeno Les veľa úspechov do ďalšieho obdobia. Eva Zahradníková, televízia Liptovský hrádok.